Na rade sú správy v slovenskom jazyku, vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s predstaviteľmi misie Medzinárodného menového fondu na čele so šéfom Jánom Kejsom Martejnom. Témou ich rozhovoru bola tretia revízia inštrumentu pre koordináciu politík. Srbsko sa aj naďalej venuje realizácii ekonomických reforiem, zvýšeniu hrubého domáceho produktu a zlepšeniu životného štandardu občanov našej krajiny, prízvukoval Vučić. Dodal, že stabilita verejných financií a hospodársky rast a rozvoj sú kľúčové pre ďalší ekonomický pokrok. Ozrejmil, že prijal kritiky Medzinárodného menového fondu, ktoré sa týkajú určitých verejných podnikov a povedal, že v tej oblasti sú potrebné zásadné reformy. Minister školstva, vedy a technologického rozvoja Mladen Šarčević dnes navštívil strednú technickú školu Milevy Maričovej v Titeli, ako aj základné školy Slavka Rodiča v Báčskom Jarku a Ďuru Jakšiča v Čurugu. Po obchôdzke týchto vzdelávacích inštitúcií minister povedal, že je spokojný, lebo sa uplatňuje reformný program a realizuje sa proces digitalizácie. Šarčević povedal, že odborné stredné školy sa budú transformovať na tzv. Technologické gymnázia. Vypracovaná je aj reforma gymnázií, urobený je veľký pokrok, keď ide o duálne vzdelávanie. V tejto oblasti vzdelávania už máme 31 profilov a pripravujeme ešte 10, ozrejmil minister. Zákon o duálnom vzdelávaní vstúpil do platnosti začiatkom tohto školského roka. Zamestnávatelia v našej zemi sa začiatkom roka vyjadrili, či si prajú byť súčasťou tohto systému. V prvej polovici roka Hospodárska komora Srbska a Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja predstavili potreby hospodárstva. Od septembra žiaci Staropazovskej technickej školy môžu študovať nový odbor mechanik motorových vozidiel, ktorý oficiálne funguje podľa duálneho systému výučby. To znamená, že žiaci počas prvého ročníka získajú praktické zručnosti v školskej dielni, v druhom ročníku absolvujú 2 dni v týždni a v treťom ročníku 3 dni v týždni praktické vyučovanie v jednotlivých firmách, ktoré sú zahrnuté do programu. Od školského roku 2014-2015 sa podľa duálneho systému vyučuje asi v 75 stredných odborných školách po celom Srbsku, no Stará Pazova je prvá, ktorá spustila tento systém aj v odbore mechanik motorových vozidiel. Včera večer sa v spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove konala zaujímavá konferencia na tému Ženy žijú aj na dedine. Združenie pazovských žien vo svojich priestoroch privítalo a pohostilo organizátorov tejto kampane z Belehradu, na ktorých čele stála Maja Miškovičová. Ako uviedla, táto kampaň vznikla symbolicky 8. marca na Deň žien a jej cieľom je posilniť postavenie žien z dedinského prostredia a tiež upozorniť na dôležitosť preventívnych zdravotných prehliadok. Na večierku vystúpil profesor dr. Ranko Rajčevič, predseda spolku neurológov a slovo mali aj Anna Horvátová, predsednička Združenia pazovských žien, ďalej Anna Balážová, predsednička Matice slovenskej v Starej Pazove a Anna Slamajová, členka Združenia. Kampaň Ženy žijú aj na dedine podporila predsednička Národnej rady Maja Gojkovičová, Ministerstvo práce a Kancelária za ľudské a menšinové práva. Viac než 30 rokov sa organizujú krajské športové hry paraplegikov a kvadruplegikov a Stará Pazova bude tohto roku po tretíkrát domácim hostiteľom tohto podujatia. 70 súťažiacich z Vojvodiny sa stretlo v Národnom futbalovom dome a počas dnešného dňa a zajtrajška súťažia v 5 disciplínach. Športové hry začali dnes streleckou súťažou v Indii a stolným tenisom v hale Park v Starej Pazove. Medzi stolnými tenistami sú aj držitelia zlatých a strieborných medailí z nedávnych európskych majstrovstiev v stolnom tenise vo Švédsku. Zajtra sú na programe atletické disciplíny a popoludní bude vyhlásenie výsledkov. O realizáciu sa zaslúžili lokálna samospráva, sekretariát pre zdravotníctvo, sociálnu politiku a demografiu, ministerstvo práce a pomohli aj početní sponzori. V stredu jasno, slnečno len s miernou oblačnosťou, najnižšia teplota 14 a maximálna 26 stupňov. Slabý vietor do obeda z juhu, popoludní zo severovýchodnej strany. Meteorológovia dali bodku za dnešným spravodajstvom. Majte sa pekne.